Chýbalo im však 8 zranených a vykartovaných hráčov. Oslabený Prešov mal byť pre Duklu zdolateľným súperom. Takto chápali aj domáci fanúšikovia od trénera Štefana Zaďka, ktorý dnes oslavoval 49. narodeniny, aj preto žiadali, aby dokormidloval banskobystrickú loď do pohárovej Európy. Prešovčania však na papierové predpoklady nedali a v úvode boli lepším tímom. Obranu červených najskôr vystrašila nepresná strela Baláža. V 10. minúte chýbalo rýchlemu brejku Koňarov lepšie zakončenie v podaní Macka a na prvú bystrickú hrozbu v podobe Hučkovej hlavičky rýchlo odpovedal Žúrek. Stredoslovákov zachraňoval Polievka. Z následného hereckého kúsku Libora Žúrka vyberú taký William Shakespeare veľkú radosť nemal. Prvá veľká šanca však patrila Banskej Bystrici. Presnú prihrávku Slančíka mierne znehodnotila tečovaná strela Považanca. V 29. minúte sa týmu z Podurpína dýchalo o čosi ľahšie. Unikajúceho Johančíka totiž zastavil nedovolene Krajník. Rozhodca Prešínsky neváhal a vystavil mu červenú zápasovú stopku. Aj podľa nášho spomaleného záberu nemožno strážcovi pravidiel nič vyčítať. Zdalo sa, že tréner Prešova Ladislav Pecko bude musieť okresať útočné zámery. Jeho zverenci však v obranej ulite dlho nevydržali. V 54. minúte ich z nej vyhnal Hučko, ktorého streleckú odvahu podporil aj nešťastný teč prešovského obrancu 1-0. Čakalo sa, že hostia ľahnú popolom, opak bol však pravdou. Už o 7 minút ukázal Libor Žúrek, že je lepším zakončovateľom ako hercom 1-1. Záverečná 20-minútovka pripomínala akčný film. V 71. minúte zužitkoval perfektnú turňovú prihrávku striedajúci Uškovič 2-1. O 13 minút zaskočil oslavujúcich Bystričanov opäť záškodník Žúrek 2-2. Dukla však bojovala až do konca, aj keď v 86. minúte musela prekusnúť zakončovateľskú smolu Tomáša Hučka. Prešlo však iba niekoľko desiatok sekúnd a štiavničky rozjasal šťastný strelecký pokus Žolíka Brašeňa. Banská Bystrica Prešov 3-2. Banskobystrický tréner Štefan Zaďko musel byť v mladosti zrejme dobrým bežcom na strednej trate. Svoje finishmanské schopnosti ukázal sériou 3 víťazstiev hneď po príchode do Banskej Bystrice v závere jesenej časti a rovnako sa mu darí aj v posledných jarných kolách. Oslabení Prešovčania si za druhú polčasovú útočnú drzosť zaslúžia pochvalu. Tešiť ich môže aspoň záchranárska definitíva. Duklu spasila šťastná trénerská ruka oslavenca Štefana Zaďka, ktorý poslal na ihrisko dvojicu strelcov Uškoviča a Brašeňa. Každý chce hrať od začiatku, takisto ako ja, no čakáme na šancu a keď tam prídem, tak snažím sa trénerovi dokázať, aby sa mňou rátal aj od začiatku, nielen na striedanie. Keby sme nedali ten 13-2 ten gól, tak by som bol určite sklamaný, lebo tak mohlo to, tak ako to vypadlo von, tak to mohlo padnúť aj donútra, ale tak taký je futbal, raz dáte gól, raz nedáte. No chvála Bohu, že sme dali ten tretí gól a vyhrali sme. Bola tečovaná, som rád, že to tam padlo a vyhrali sme, máme 3 body. Som vedel, že Bystrica bude tlačiť a že tam budú mi nejaké závary a zase sa to vyplnilo, my dostávame góly v Dunajskej strede, sme dostali 90. myslím, teď před koncem sme dostali taký zhrubu, že ty standardky sa musíme zamieřiť na to, takže bohužiaľ. Tieto posledné 3 zápasy nám naozaj vyšli a sme späť v hre o pohárovú Európu a do posledného zápasu ideme s tým, že vyhráme.